Zdravíme tatkov, zdravíme Vánky. Idem vám všetkým ukázať to, čo by vám asi nikto neukázal, ale ja kokot, ja vám to ukážem. Tak strýkal som dvere do piče matere a toto sa mi stalo. Určite mi nejaký neskutočný lakírnik povie, čo sa mi stalo. Takže na to, že nerozumím tému, že jedna farba, jeden špricgit, všetko som robil špricgit, som naraz robil to a aj to. Na to som si zarobil farbu, robil som to, tú istú farbu v tej istej pištoli a aj to. A myslím si, že tam je rozdiel. Nechápem to, som z toho úplne v piči počudovaný. Ale tak to je, no čo sa zabijeme, no. Ale potom som sa už nasral. Keď sa toto nepodarilo, tak som dojebal už aj toto, lebo som to pochytal ešte, keď to bolo máke s paprčama. A tak toto dopadlo, však akože také pičoviny, no. S paprčama tam vidieť dotlačky moje, kriminálka môže stahovať. Spičaná banda buzerantov fízlovských. No a toto akože, nie je to také strašné, však toto mi vôbec nevadí, že tam sú, to som robil doma v garáži, ne, tak čo. Jebal to pes do huby, ale aj toto je tiež od paprče. To už som sa nasral, keď mi toto nevyšlo, tak toto dopadlo. Tak potom už aj toto som mal piču, som to tam nalepil. V tú minútu, keď som zistil, že to je v piči, tak som to rovno dával na auto, mohol som to jebať. Ináč xenony neskutočné. Ale piča z toho je, no, takže tak. Nasraný som jak brigadírska kurva špinavá, ale život je pes. Pozor, nevzdávam sa do piče. Ideme ďalej, jebeme na to, toto je ináč potom ona len lepáca páska, len som to nedal do piče. Koko nejaký lakírnik, povedzte mi, že čo som spravil, že špricgit, čo to je? Plnič tu, plnič tam, spolu to vyschlo, zaschlo, obschlo, preschlo, je to v piči. Toto som, čo som robil prvé? Toto som robil prvé a potom som dokončil hento. Ale z tú istú farbu, po tom istom čase vyschnutia toho plniču, to som dával farbu a toto tá farba urobila. No. Potom už sa mi tam ani lak nechcel dávať, už som sa na to vyjebal. Som lak dal iba tam. Tam je to však aj vidieť, to je vidieť akurát tak materinu piču. Chlpatú. Takže keď vážne, niekto tomu rozumí, čo teda plná piča ľudí tomu rozumí, prosím nás povedzte mi, že kde som to dojebal. A vážne ešte raz, plnič, takisto namíšaný, z tej istej pištole, všetko to isté, chápem, ale nechápem. Potom farbu som zarobil do tej istej, ne do tej istej pištole, ako do druhej pištole, ale do tej istej, aj to som robil s tým, aj toto. Tam sa nič neukázalo, ten blatník ináč takto, aby sme boli v obraze, ten blatník nebol gitovaný, bol len čisto s plničom nastrikaný. A toto bolo aj gitované. Ja už si nepamätám, kde presne, mal som to piči, že kde to presne bolo gitované, ale nebolo to gitované na toľkých místach. To vím určite, že ani tuto to nebolo gitované hore. Tuto to možno gitované bolo asi určite. Piču, to sú druhé dvere, to sú z toho zlatého. Takže tuto tiež gitované nebolo. Gitoval som to len tu. Len tu som to gitoval. Máme vidieť piča, akurát tak toto už tu sú kvapky špinavé, to není, že dojebané, to sú kvapky špinavé, nakazané, dotrhané. Tak kurva, niekto mi poradte, že čo som to prekeru piču tak pokurvil. Aj tá istá farba bola v tej istej pištoli, aj tam to vyšlo krásne, bez nejakých lopašovských pičovín. Normálne aj kartán vidím, aj piču, aj všetko a tuto vidím akurát tak konskú cicinu. No to už som asi na to jebal, alebo tiež sa to tam urobilo to isté. A to neviem, mám to piču, že tma. A nakoľko robím na Kajimóne, nemám kedy to inokedy robiť, iba vtedy, keď môžem. Piča, plesnivá. Takže takto som dopadol s mojou Buxantoranu.
od rána do večeru sundám 3 na ranu. Tak píče, no takto. Nevím čo s tým. Čo som pokurvil. A tu mám ešte kapotu nastrikaný. Tento kúsek tu mám nastrikaný. A toto. No, už sa mi to ani nechce robiť. Keď vidím, aký som majster do piča, ne? Keď vidím, aký som majster. Píča, kurva, cecky. Čo tá farba mohla byť? Na spodku reča, jak na vrchu, alebo keru materinu kurvu. Je pravda, že tuto bol volať git, ja sa nehádam. Kde všade bol, kde nebol. Ale vyschlo to, dajme tomu hodinu 1 a hodinu 5 sekúnd, hodinu 5 minút toto. Keď som to išiel stríkať. O 5 minút bolo toto neskorší dokončené. Aj od toto, jak sa to poví, odmastené. Tak nevím, do piče. Títo lišty mám, to ešte musím vymeniť. To už nie je také strašné. Aj tu mám, aj túto lištu mám celú. To je bezrobotová vec. Toto je pekné, hento je pekné. Toto je pekné, hento je pekné. Akurát tá pojebaná kapota ešte. A tuto mám takúto sračku. Dravú, vyjebanú. Tu budem musieť tiež ešte vyprdzet, naprdzet, odprdzet, aby som to mohol zasmrdzet. Takže nevím ako čo, alebo čo ako. Ale prosím nejakého rozumného majstra, nech mi to skúsi vysvetliť, čo sa stalo. Ďakujem za pozornosť, pozdravujem vás, krásny život vám a zdravím tatko aj manky.